Knižný kompas Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR Poznáte ten pocit, keď sa dozviete, že má výjsť nová kniha vášho obľúbeného autora, slovenského alebo zahraničného, to je jedno, alebo že vyjde v Slovenčine kniha, o ktorej ste už počuli. Hovorí sa o nej na sociálnych sieťach. Rúca, tiktoky, buktoky a čo skoro si ju budete môcť prečítať aj vy v Slovenčine. Hoci ja už 15. rok robím s knihami dennodenne, stále ten pocit zažívam a už teraz sa teším na novinky, ktoré výjdu tento rok. A keďže ste nám viacerí písali, že by sme mohli urobiť aspoň taký krátky prehľad toho, čo výjde v najbližších mesiacoch, pripravil som pre vás množstvo tipov. Poprosil som o pomoc aj svojich kolegov, šef redaktorky edícií a vydavateľských značiek, Luciu, Marcelu, Barboru či Anku, nášho bookhuntera Romana, PR manažerku Ludzku, či Joli kolegyňku Aťku a spoločne vás nalákame na knihy, ktoré výjdu v najbližších 4, 5, 6 mesiacoch, aby ste sa mali na čo tešiť. Plus pridám aj pár typov na novinky, ktoré vyšli už v týchto dňoch a nájdete ich aj na pultoch kníhku Pectiv. Takže príjemné počúvanie želá Milan Buno. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Čítanie pre celú rodinu. V prvých mesiacoch tohto roka nás čaká množstvo známych autorov, od ktorých vyšlo v Slovenčine veľa kníh, píšu naozaj bestsellery a som si istý, že si medzi nimi nájdete toho svojho aj vy. E, tak napríklad vo februári výjdu Chlapci z Biloxy od Johna Grishema, to už mám prečítané a môžem len odporúčať, je to taký Poločenský román, veľmi prepracovaný, pútavý, v ktorom nechýba mafia a gangsterské praktiky. Je to tak trošku aj právnický thriller, najmä v druhej časti. Potom aj detektívka, nechyba tam miestna politika, intrigy, podvody a zákulisné hry. Výborná kniha, chlapci z Biloxi, John Grisham. Zo severských autorov sa tešte na Stefana Anema a jeho úplne iný príbeh. A potom v júni vyjde ešte aj kniha Spoiler. Tiež sa tešte na Silu a Rolfa Bürlindovcov s novinkou podivuhodný príbeh Georgia von Nič, ten vyjde už o pár dní, a potom v máji ďalšia kniha Oko noci. No a vyjde aj nový Samuel Bjork a jeho príbeh Ostrov Hitra. Od Stephena Kinga vyjde jedna z jeho hororových klasík, povedal by som, Kujo, o psovi, ktorý je nakazený besnotou a z prítulného psíka sa stáva hrozivá beštia, ktorá terorizuje Donu a jej syna Tejda, uväznených v aute. Z Krimi odporúčam môjho obľúbeného M.V. Cravena a jeho novinku Botanik. Z romanci sa pripravte na Vicky kniha z alebo Jody Ellen Malpasová vyjde a jej kniha sa volá Pre teba. Ak máte radi medicínske trillery, v apríli vyjde nočná smena od Robina Kúka a ja osobne sa veľmi teším aj na novú Jojo Moesovú. Kniha sa volá V cudzích topankách a je to príbeh o tom, ako drobná maličkosť môže naozaj všetko zmeniť. Je to taká typická Moesová, skvelá rozprávačka, láskavý príbeh, ktorý vám vyčarí úsmev na tvári. No a Pridám ešte srdcovku aj mojej kolegyne, PR manažérky Lucie Čarnej, ale aj moju srdcovku a to Nikolás Sparks. Je majstrom takých ľubostných príbehov a romantických príbehov, ktoré sú napísané úžasným štýlom. Sparks prichádza so svojou novinkou na Slovensko, ktorá sa volá Dreamland, u nás je preložená ako Vysníva na zem a prinaša príbehy troch mladých ľudí, muzikanta Colbyho, dievčaťa Morgan, ktorí sa do seba zamilujú a každý pochádza z iných pomerov a rozvedenej ženy Beverly, ktorá opustila svojho despotického manžela. Príbehy všetkých týchto troch postav sú prepletené a ako to už u Spark sa býva, vždy prináša úžasnú zápletku, fantastické rozuzlenie, nápetie, slzy, proste všetko, čo od dobreho romantického príbehu môžeme očakávať. Takže Nikola Sparks a vysnívaná zem. Ešte by som rád upozornil na biografiu Britney Spears, žena vo mne, ktorá vyjde koncom marca. No a pridám samozrejme aj slovenských autorov. V marci vyjde Milan Lasica od jeho céry Hany Lasicovej. Krásne, luxusné vydanie, takže lahôdka do vašej knižnice. Táňa Keleová Vasilková bude mať nový príbeh Eliška, a verte, jeden z najlepších za posledné roky. Tešte sa aj na nový beletrizovaný životopis o Aurelovi Stodolovi, na ktorom Jozef Banáš pracoval skoro 2 roky. Franky Kozmon pridá novinku do svojej zvieracej série a do konca roka vyjde aj nová Kristina Tormová či Veronika homolová totová, od ktorej ste možno čítali megahit Mengeleho dievča. No a na záver z vydavateľstva IKAR z tejto prvej časti som si nechal knihu, ktorá vyšla pred pár dňami a vrelo mi ju odporúčal aj náš scout Roman Brantner, ja ho volám Bug Hunter a je to kniha nezlomné s nádhernou obálkou. Mimochodom, tu si schválne vygooglite alebo si ju pozrite v knihkupectve. Je taká zelená, v strede je vrana keď si prečtate príbeh, pochopíte, prečo je tam vrana. A okolo nej rôzne rastliny, listy, huby, chrobáčiky, hmyz. Aj to pochopíte po dočítaní tejto knihy. Jednoducho, nádherná obálka. Napísala ju Emilia Hart ako svoju prvotinu a zvíťazila s ňou hneď v dvoch kategóriách veľkej čitateľskej ankety portálu Gudríc, čo je obľúbené miesto knihomolov z celého sveta. Nezlomné sa tak stali najlepším debutom a zároveň najlepším historickým románom roka 2023. Príbeh rozpráva o troch ženách z jednej rodovej línie, no každá žije v inej dobe. Alta je dievčinou v 17. storočí, Violet žije v čase druhej svetovej vojny a Kate je mladou ženou našej súčasnosti. To, čo tieto príbuzné ženy spája, je často dosť drsná nepriazeň osudu a nájdenie vnútornej sily vzoprieť sa nelahkým okolnostiam. Dejové línie sa v knihe šikovne prelínajú, pričom čitateľský zážitok umocňuje napätie a zručne vystavaná tajúplná atmosféra. Stredobodom celej knihy je krásne podaná skutočnosť, že ženy sa silné nielen rodia, ale sa nimi aj stávajú. Príroda. Fauna, flóra a životný štýl. V tomto vydavateľstve vychádzajú skvelé knihy o faune, flóre, záhradke, životný štýl, zdravie, fitness. Už o pár dní vyjde... 6 látok, ktoré vám zmenia život od Davida Philipsa, ktorý sa preslávil prednáškami na konferenciách o komunikácii a osobnom rozvoji a v knihe ukazuje okrem iného spôsob, ako ovládnuť svoju myseľ, ako prirodzene využiť silu šiestich kľúčových látok a vylepšiť seba samého. Výdu knihy pre psíčkarov a to ako vycvičiť dokonalého psa, a sprievodca plemena psov. Hanka Sekulová napísala zdravie z vlastnej záhrady a Iveta Henzeliová duchovné bylinkárstvo. Do pozornosti dávam aj užitočné knihy pre vaše zdravie. V apríli vyjde kompletný sprievodca Život s Parkinsonovou chorobou a knihy Pilates či Praktická Ajurvéda. No a ak sa radi hrabete v záhradke tak ako ja, v máji pribudne na pulty knihku Nová záhrada od dvojice Martin Čurda a František Lašák. Isto ich poznáte z rovnomennej relácie na Jojke. No a šefredaktorka vydavateľstva Príroda Marcela Bednárova odporúča knihu slovenského autora. Osobne sa teším na knihu Petra Bielika, známeho slovenského psychológa, jedného z najznámejších mentálnych koučov, ktorá nám vyjde vo februári. Peter Bielik ako psychológ 15 rokov koučoval ľudí vo vrcholovom športe a viedol aj ľudí pôsobiacich v rôznych odvetviach biznisu. Tie rôzne skúsenosti, ktoré on nabral so športovcami, boli také silné, že by ich rád predstavil aj širšej verejnosti. Takže vlastne v tejto knižke on ponúka na pozadí rôznych príbehov z jeho psychologickej praxe pohľad na riešenie rôznych životných situácií. Prináša aj veľmi praktické rady do života, ktoré každý z nás môže uplatniť. Hlavne v druhej časti potom čítateľ nájde jednotlivé praktické návody na to, ako čeliť súčasným výzvam v každodennom živote. Čo robiť, aby sme dosiahli pokoj v duši, zmysluplné, radostné vzťahy, rovnováhu medzi pracovným a osobným životom. Táto kniha nielen navedie človeka ako harmonicky žiť, ale je zároveň aj takou pomockou k nachádzaniu a formovaniu vlastnej sebahodnoty. V jednotlivých kapitolách v druhej časti knihy sú vyslovene hejslovite vyrátané rôzne rady pod názvom Zavete do života. Myslím si, že čitateľ si tam veľmi veľa vecí bude vedieť nájsť, bude vedieť ľahko aplikovať do svojho života a veľmi rýchlo pocíti pozitívne účinky. Odeon. Knihy pre náročných. Odeon prináša krém de la krém slovenskej a svetovej literatúry, klasiku, rôzne lahôdky ocenené prestížnymi cenami. A ja viem, že je to obľúbená vydavateľská značka šéfredaktorky Barbory kráľovej, tak som ju poprosil o niekoľko typov. Určite je to o, dielo Hernanda Díazak, za ktoré dostal v minulom roku Pulitzerovú cenu. Potom je to dielo Georgieho Gospodinova. Je to preklad z Bulharčiny, momentálny pracovný názov znie Útočisko v čase. Za to dostal Gospodinov prestížnu cenu International Booker Prize. Mne sa veľmi páčila, som zvedavá, čo na to povedia čitatelia. A taktiež sa teším na nový román od Michaela Cunninghama. a dlho, dlho nič nevydal. Mne sa veľmi páčil, kniha sa volá Deň. A ešte by som spomenula nový preklad Vln od Virginie Woolfovej, ktoré sú ten text je veľmi náročný, ale kto má rád Vielčinu Woolfovú, tak vie, že žiadny jej román nie je jednoduchý a môžu si byť istí, že si prídu na svoje. A zo žánrovejších knížiek, takých oddychovejších, by som vybrala autora Olivera Poča, ktorý u nás bol na návšteve a od ktorého sme vydali už dve knižky. A tento tretí diel sa volá Hrobár a vražda v krypte a keďže je to pre mňa taký aj guilty pleasure, aj, aj taká, taká veľká oddychovka, tak by som si dovolila odporúčať aj toto. Mne sa jeho knižky veľmi páčia. K Barbore sa pridávam. Hrobárov Almanách a Hrobára devčina boli skvelé historické detektívky. Oliver Pöč sa stal môjim novým obľúbeným autorom, takže už teraz sa teším aj na Hrobára a vraždu v krypte. Slovenský spisovateľ. Jedno z najdlhšie u nás fungujúcich vydavateľstiev pripravilo na najbližšie mesiace naozaj knižné lahôdky, ale začnem dvomi knihami, ktoré už vyšli v týchto dňoch. Historická romanca od Ellie Queen, Môj prvý grov, je piata kniha vo veľmi obľúbenej sérii Worthingtonovci. Tentoraz je to príbeh o krásnej Lady Elizabeth, ktorá príjme ponuku na sobáš od Lorda Jeffreyho, no hneď po svadbe jej šťastie zakalí náhodne odhalené Tajomstvo. No a vyšla aj historická dobrodružná romanca od uh, Diany Biller, Dom druhých šancí. Uh, od tejto autorky vyšiel v lani hit Hotel plný tajomstiev, možno si na knihu spomínate. Uh, mnohým čitateľkám sa veľmi páčil tak som Dianu poprosil, aby vám priblížila svoju novinku sama. Dom druhých šancí sa odohráva v studenej zasneženej zime roku 1875 v New Yorku. Alva Websterová je škandalózna vdova, ktorá sa práve vrátila po desiatich rokoch z Paríža. Svet ju pozná ako šokujúcu, nemorálnu a sexuálne nespútanú ženu. Ani netuší, že za chýrmi sa skrýva ničivá pravda o tom, že bola 10 rokov uväznená v manželstve s krutým a násilníckým manželom. Teraz, keď je manžel mŕtvy, Alva sa vrátila, rozhodnutá začať nový život a napísať knihu o interiérovom dizajne. Kúpi schátrané sídlo a pustí sa do práce na jeho prerábke, no zistí, že nikto na ňom nechce pracovať, lebo v ňom údajne straší. Na scénu vstupuje profesor Samuel Moore, skvelý, excentrický a dobrodružný vedec, ktorý sa vášnivo zaujíma o duchov. Ona však strávila priveľa zo svojho života čakaním na vyslobodenie z manželstva a nemá v úmysle vrhnúť sa znova do ľubostného vzťahu. Sam jej však časom dokáže, že láska môže byť skutočná, trvalá a nežná. Dosiahne napokon šťastie, ktoré si zaslúži okrem týchto dvoch kníh, ktoré práve vyšli, čiže Dom druhých šanci a Môj prvý grov, si urobte miesto v knižnici aj na ďalšie kúsky. Od slovenských autoriek sa tešte na Mišku Rís a jej Otvorené nebo už koncom februára. A samozrejme, s novinkami prídu aj zvyšné štyri top slovenské autorky. Lucia Sasková, Kristýna Brestenská, Katarína Gilerová a Janka Pronská. Fanušikovia Agathy Christie dostanú novinky. Hodiny, hniezdo vreteníc, nakoniec príde smrť, nekonečná noc, tretie dievča, plavý kôň alebo malé sivé bunky. Dočkáme sa aj noviniek od obľúbených autorov, ako je Taylor Jenkins Reid, Daniel Silva, na to sa veľmi teším, aj na novú Sandru Brown, vidia aj nový Stuart Turton, Mary Balogová. A pozor, dámy, hneď tri knihy od Sarah E. Lat, autorky bestsellerovej série Dedičkin sľub. No a už o pár dní vyjde veľmi pozoruhodná kniha o živote a o smrti od Axela Munteho. Viac mi o nej povedala šéfredaktorka vydavateľstva Anka Pokorná. Táto stálica svetovej klasiky patrí už od čia svojho vzniku, čo je už takmer pred storočím k najčítanejším knihám na celom svete. Dodnes vychádza v nových vydaniach a bola preložená do vyše 50 jazykov. Je slovenský preklad vyšiel prvý raz ešte v roku 1968, preto sme si v redakcii povedali, že po vyše polstoročí by si toto slávne dielo zaslúžilo nový preklad. Zverili sme ho vynikajúcej prekladateľke Lenke Cinkovej, ktorá túto nelahkú úlohu zvládla priam bravúrne, z čoho máme veľkú radosť. A rovnako sa tešíme z nádhernej obálky, o ktorú sa postarala naša skvelá grafická dizajnerka Barbarka Balogová. Takže, ak si chcete prečítať pútavú a neobyčajne múdru knihu, z ktorej sa dozviete veľa o živote i smrti, o ľuďoch i zvieratách, ako aj o úskaliach lekárskej profesie, odporúčame vám siahnuť práve po tomto nesmrtelnom diele. JOLI. Knihy pre mladých. Knihy pre mladých. Značka Joli je prioritne určená pre Young and New Adult, čiže pre mladých od tých 13 rokov do 25 rokov. A som rád, že mladí čítajú čoraz viac. Napokon vychádzajú super knihy. Veľmi obľúbená je El Kennedyová, od ktorej výjdu hneď dve knihy. V marci Rebel a v júni Darebák. Od Moni Kasten čakajte krehké srdce a od Adaline Grace, autorky hitu Belladona, vyjde druhý diel série s názvom Fox Glow, čiže náprstník. V lani vyšiel prvý diel v sérii Hry o dedičstvo od Jennifer Lynn Barnes, to som si prečítal dokonca aj ja, keďže bolo okolo toho taký hype. Už o pár dní vyjde druhý diel, Stratený dedič, a v auguste čakajte tretí diel s názvom Posledný ťah. Veľmi obľúbené sú také príjemné romantické oddychovky od francúzskej autorky Anne-Sophie Jono. V Lani vyšli Bosky a Croissanty a v týchto dňoch už nájdete v knihkupectvách ďalšiu pohodovku s názvom Francúzske bosky v New Yorku. Ja som sa s Anne-Sophie spojil a poprosil, aby vám povedala viac. Bonjour everyone. I'm Anne Dobrý deň všetkým, som Anne-Sophie Joanneau a som tu, aby som vám porozprávala o svojom novom románe Francúzske bosky v New Yorku. Je o francúzskom dievčati Margot, ktoré sníva, že sa stane šéf kuchárkou. Jednej noci v Paríži stretne amerického chlapca snow, ktorý sa volá Zek, a dohodnú si rande presne o rok vo veľkom jablku. Keď Margot dorazí do New Yorku, uvedomí si, že by možno mala vymyslieť vlastný recept na život, aký vždy chcela. Francúzske bosky v New Yorku sú o vášni prevarenie, o vzrušení z objavovania nového mesta, o prvých láskach a o hľadaní veľkého bláznivého dobrodružstva. Naozaj dúfam, že sa vám bude páčiť. Dúfam, že si ho prečítate. Majte sa. Takže ak máte chuť na romantiku v Paríži a New Yorku, siahnite po novinke Francúzske bosky v New Yorku. Pre všetkých, ktorých natklo romantazy štvrté krídlo, Top kniha v tomto žánri za rok 2023 podľa knižnej sociálnej siete Goodreads, tak v júli vyjde pokračovanie Železný plameň a hneď v auguste kniha Všetko, čo ostáva nevypovedané. No a ešte jeden typ pridá naša Young Adult kolegynka Aťka Grečnárová. Vo februári vychádza vo vydavateľstve Icar Fantasy, aké ste ešte zaručení nečítali. Jeho názov znie Zlodej hviezdného prachu a všetkým posluchačom ho osobne vrelo odporúčam. Ten teraz magickými bytostiami nebudú draci, ale džinovia. Príbeh sa totiž odohráva v prostredí Stredného východu a sú v ňom zahnuté napríklad aj rozprávky Tisíc a jednej noci. S hlavnou hrdinkou Luli a jej zakázaným priateľom Džinom Kadirom zažijeme nebezpečnú výpravu za stratenou čarovnou lampou. Nebudú chýbať zvraty a odhalené tajomstvá pomalé tempo, je vyvážené s akciou a tak bude k nej stačiť naozaj len pár strán, aby vás naplno pohltila. Čiže opakujem. Ak náhodou uvidíte v knihku vo februári knihu s názvom Zlodej hviezdného prachu, určite ju tam nenechávajte. Stonožka. Knižná kamoška pre všetky deti. A na záver knižné tipy od kamošky všetkých detí, ktoré rady čítajú. Stonožka tento rok opäť chystá množstvo nádherných kníh. Každý mesiac tých 5-6 noviniek. Počas roka si vždy môžete kliknúť na web stonožka.sk a tam budú pribúdať. Aj sú pekne rozdelené podľa veku, aby sa vám lepšie orientovalo. No a ja som vybral aspoň zopár a na záver počúvajte, vám spolu so šéf-redaktorkou Stonožky Luciou Hlubeňovou pridáme naozaj dva parádne typy, ktoré si zamilujete. Počkajte si. Ale najskôr teda novinka v mega obľúbenej sérii Denník od Vážneho bojka. Vo februári vyjde už 18. diel s názvom Dutá hlava a náš smoliar Greg Hefley bude robiť čosi neuveriteľné. Bude sa totiž snažiť zachrániť svoju starú školu, ktorej hrozí zatvorenie. Zistí totiž, že by ho mohli rozdeliť s jeho najlepším kamošom Rovlím. V nasledujúcich mesiacoch výjdu aj novinky ďalších obľúbených sériách. Spomeniem Dievča menom Willow, Popík a jeho dobrodružstva, Holubia agentúra, Dráčik, Akadémia jednorožcov, Kupko aj Petronela Javlčková. Ja sa veľmi teším na knižku Prekvapenie pre knihovníka Tea, ktorá vezme deti od 4 rokov do sveta kníha čítania. Vyjde aj nové pre rozprávanie slávneho románu Jane Austenovej Rozum a cit pre deti od 8 rokov, aj s úsmemnými ilustráciami. No a ešte spomeniem jednu sériu. Mne sa veľmi páči, volá sa Super kniha nápadov, už v nej vyšli dve knihy. Prvá bola Nápady pre kreatívne dievčatá, potom Nápady pre lepšiu planétu, no a na konci februára pribudne super kniha nápadov pre malé a veľké dobrodružstvá, ktorá prinesie kopec zábavy a užitočné typy. No a teraz už tie dva typy od kolegyne Lucie pre všetkých fanúšikov Harryho Pottera. Výjde totiž dlho očakávaný čarodenický almanách, ktorý predstavuje vizuálne bohatý prierez s čarodenickým svetom Harryho Pottera je plný map, tabuliek a zoznamov. Na tomto sprievodcovi sa podielalo 7 ilustrátorov a zaujme nielen skalných fanúšikov, ale aj začiatočníkov v jedinečnom svete Harryho Pottera. Ďalšou lahôdkou bude špeciálne vydanie prvého dielu o mladom čarodejníkovi v exkluzívnom prevedení. V novom originálnom vydaní knihy Harry Potter a kameň mudrcov Text J.K. Rowlingovej sprevádzajú plnofarebné ilustrácie skoro na každej strane a v knihe nájdete aj 8 netradičných interaktívnych prvkov. Otvoríte napríklad list Rockfordu, odhalíte tajný vchod do šikmej uličky či vychutnáte hostinu vo veľkej sieni. Toto jedinečné vydanie navrhli a vytvorili dizajnéri Mirafora Mina a Edard Lima v spoločnom štúdiu, ktoré známe pod menom Mina Lima. Kniha bude určite ozdobou knižnice všetkých fanúšikov Harryho Pottera a zároveň predstavuje novú, vizuálne atraktívnu podobu obľúbeného príbehu pre ďalšie generácie čitateľov. Tak, verím, že sme vás navnadili, nalákali, že už teraz ste si vyhliadli nejaké nové knihy a autorov. Knižný kompas vám samozrejme aj naďalej bude prinášať zaujímavé rozhovory zo zákulisia kníh, novinky, úrivky načítané hercami, recenzie a pikošky. Stačí nás len odoberať vo vašej obľúbenej apke. Všetko dobré, želá Milan Buno. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.